Čaute. Vítajte v ďalšej epizóde a túto Áno. epizódu natáčam hneď po tej prvej, lebo Nečakane sa nám to ukončilo, no, tak vám povieme. Lebo niečo sa pokazilo, no prosto. Sieť sa, prosto vypla sa sieť a prosto. teraz by sme sa mohli postaviť do Mexiku. No, mohli. Dobre, ja mám drevo, môžeme robiť. Počkaj, ešte idem naťažiť surový. Pozri si, čo som ti napísal. Na Oni, ale na Minecraft. Prežijem, že ja mi to budu vidieť. No to je jedno. Veď práve o to ide. Dobre, čo? Aha. No dobre, takže... Nemám žrádlo, musím si nažrať, nevadí. Je možné, že sa deň chce vo vode? Lebo mi ho vyjadká, či škoda. Hej. Ale poprosíme vás hlavne tekít a normálny. Teda hlavne tekít a Skyblock, hej? Áno, lebo... Čau? Áno. Lebo Skyblock je dobrý taký survival, taký najlepší, lebo nemáš tam ani doly, ani nič, po prípade iba shop, čo je dosť dobrá šunka. A to ja hádam aj stačí. To by bude pekné ináč, takže toto by sme mohli takto, nie? Ja si zoberiem jablko, lebo už som hladný vraj. Môj hungry bar, teda žalúdok, hej, mi vraví, že už som hladný. Už sa trošku napackám. Čakaj, tu sa mne niečo nedá? Nevadí. Tu sa káme trošku. No dobre, tak som sa najedol hnitého mesa, len tak regeneráciu. Olive, hej, dobre. Začneme toto video od znova, hej. Áno, ale ak by sa vám niečo aj na videu akože nepáčilo, môžete nám to napísať, hej, my sa neurazíme ani nič, aspoň budeme vedieť, že čo treba zmeniť. Ale dĺžku videa nám nemôžete vytknúť, lebo niečo. Nemáme kúpenú verziu. Teda nemáme originálnu verziu toho čo to je. Maximálne, no. Čo na to stačí, no čo tu budeme, ono 2 hodiny. A na YouTube sa to aj tak bude dávať, ono 10 minút koľko. Však mne sa ono 2-5 minút dávalo, no pol hodiny. Ak sa pamätáš tedy. Máš kameň do sekery, že? Alebo kameň máš aspoň? No tak daj aspoň kúšťok. Dobre, to stačí. No dobre. Nevadí. Tu je... namrdím sa to. Hej, veľa. Dobre. A spravím si rovno aj meč. Môžem. Tu máš. Hello. O dosť viac ti dám, ale o trošku viac, to už nie.
To je od mňa veľa. Nevadí, veď máme 10 minút, vlastne 20, ak chceme, veď môžeme natáčať len môžeme natáčať. Nikomu to vadiť nebude. Ešte dobre, že je tu ten trikapitátor, lebo to by sme kopali asi 3 hodiny a 200 dní. Aha, kvietky, či oné hrybiky, trávičky, môžeme si spraviť hubové polívky. Budú nám trošku na prd, nevadí. Daj žrát, len čo vám povieme. A ešte jedného človeka, už to je druhé video, na ktorom ho spomenieme, hej. Lebo my už máme za sebou trošku viacej videí, len teraz sme sa rozhodli, že budeme natáčať len my sami dvaja. No, tak... Matúš Jánoš, ak toto nájdeš, nebuď nahnevaný na nás, dobre? On je taký frajer, viete, všetko je najlepší, najkrajší, on je taký, proste. No, tu máš. A môžeš mať silné reči, ak chceš. Dobre. Spravím polívočku. Hej. Tu máme drevko. Počkaj. Sprostá česka. Zatvára sa mi pred nosom. Hladný som. Musím sa napapkať jablčie. Ako dobre, že je tu tak veľa stromov. Vlastne tu máme jablok a jablok. Normálne rúžová záhrada. Máme také zásoby, také šiknejšie, hej, drevené. Nevadí. Nikomu, ne? No dobre. To stačí. Teraz tá. Ak by ste chceli s nami natáčať, tak môžeme. Ale iba Counter-Strike, alebo takéto, alebo ten Ace of Space, alebo... Takže môžeme aj Minecraft, ale už po prípade iba Skyblock, alebo ten Techit. Ale pochybujem, že všetci máte Techit, hej? Kameňa? No ty vole, veľa odo mňa chceš, vieš o tom? Dobre, takže idem kopať kameň. Kameň, yeah. No. Tieto šitné doly, hej, sú šitné doly. No dobre, kameňa je tu jak na toto, onékoho. Na to. Hej, máš oné pakle ešte? Tepo? Ja sa v tej bani, čo som tam tú dieru našiel pri vode. Tým trošku dreva myslíš 8? Či kameňa? Či čoho to chceš? Dobre. O koľko? Čo to treba? No je kameňa? Budeš ma ľúbiť, lebo som našiel uhlie. To je tvoja povinnosť ľúbiť ma teraz, hej? No, zmrdne pri tomto. Bože, no. Dobre. Ježiš, ten čo tam píše. Kto kamoš? Post. Ja určite mi napíšem. Dobre, týmto zakopem nejakú dieru, čo je lávová, lebo už má tie lávové a diery sérii trošku. V prípade odber. A počkajte. Boli by sme najradšej, keď boli odbery, ale nemusia byť, hej. To nie je povinnosť, ani nič také. To je len